Takže dobrý deň, vítam vás na dnešnom webinári. Moje meno je David Gembický a som produktový manažer pre produkty AutoCAD a AutoCAD LT. Témou dnešného webinára bude kampaň na podporu predaja nových licencií s názvom Instant Rebate. Tu vám poviem bližšie informácie o pravidlách a podmienkach tejto akcie. Ďalej vám názorne ukážem registráciu predajcov na stránkach Autodesku a tiež vám ukážem, ako nárokovať rabat na týchto stránkach. V druhej časti prezentácie vám poviem niečo o aktuálnej motivačnej súťaži pre súčasný kvartál. Počas uplynulých 2 rokov fungovala na trhu kampaň Mailing Rebate, pri ktorej mal zákazník nárok na spätný rabat v hodnote 300 €. Zákazník mal od dátumu kúpy licencie 30 dní na to, aby využil možnosť získania rabatu. Tento rabat bol obmedzený na maximálne 5 zakúpených licencií, čiže až 1500 € na jedného zákazníka. Prednedávnom spustila spoločnosť Autodesk nový druh kampane s názvom Instant Rebate. Od predošlej kampane sa líši nasledovnými charakteristikami. Zákazník dostane rabat v hodnote 200 € za novú licenciu alebo 300 € za novú licenciu zakúpenú spolu s predplatným, iným slovom so zakúpením subscription programu. Rabat sa vzťahuje na neobmedzený počet licencií. Rabat nárokuje predajca. Nárokovanie rabatu nie je obmedzené 30 dňami od dátumu kúpy, ako to bolo doteraz. Je na predajcovi, či rabat premietne do ceny hneď, alebo ho dodatočne dobropisuje zákazníkovi. Kampaň oficiálne začala 21.5. a končí 13.7.2012. Posledná možnosť pre registráciu sériových čísel je 27.2012. To znamená, že zákazník, ktorý si zakúpi licenciu 13.7. si musí najneskôr do 27. aktivovať licenciu, aby bolo možné dostať za danú licenciu rabat. Zákazník, ktorý si licenciu aktivuje po tomto dátume, už nebude mať nárok na rabat. Vy ako predajcovia budete mať ešte priestor na registráciu rabatu až do 27.7. Podmienky kampane sú nasledovné. Predajca sa musí zaregistrovať na stránkach kampane. Žiadosť o spätný bonus musí byť registrovaná na webových stránkach kampane, kam sa registroval reseller. Sériové číslo AutoCAD LT predaného v rámci kampane musí byť aktivované zákazníkom. Zoznam sériových čísel, ktoré zadáte do systému, nám bude k dispozícii pre kontrolu. Následne budú platné registrované čísla preverené a schválené k preplateniu spätného rabatu. Keď koncový zákazník neaktivuje sériové číslo do 2 týždňov od registrácie žiadosti, budete požiadaní o potvrdenie predaja doložením kópie faktúry. Platba spätného rabatu bude sprostredkovaná cez nás v 2 vlnách. Na konci júna, čiže června, a na konci kampane. Spätný rabat bude preplatený formou dobropisu. Tento dobropis bude mať všetky náležitosti účtovného dokladu vrátane DPH a bude vystavený v aktuálnom kurze v deň vystavenia dobropisu. Teraz by som vám chcel názorne ukázať, ako sa môžete vy ako partneri registrovať v rámci kampane na stránky Autodesku a následne nárokovať spätný rabat. Do vášho prehliadača vložte odkaz na stránky kampane autodeskrebate.com. Následne kliknite na tlačítko Začať s registráciou, vyberte si krajinu. Zobrazí sa vám registračný formulár, sem vyplňte názov spoločnosti, ktorú zastupujete, meno, následne priezvisko, ulicu, kde sídlite, ďalej poštové smerovacie číslo, mesto, vaše kontaktné telefónne číslo, platnú e-mailovú adresu, a ešte raz ju potvrďte a identifikačné číslo vašej spoločnosti,
čiže IČO. Ešte raz si prekontrolujte tie údaje a kliknite na tlačítko Pokračovať. Následne sa vám otvorí okno, kde zaškrtnite políčko, že súhlasíte s podmienkami kampane a taktiež súhlasíte s podmienkami o ochrane osobných údajov. Registráciu potvrdíte kliknutím na tlačítko Potvrdiť registráciu. Hneď po potvrdení registrácie dostanete na vašu e-mailovú adresu autorizačný e-mail s odkazom. Prejdite na tento odkaz. Týmto krokom vlastne aktivujete váš účet. Následne dostanete e-mail s jednorázovým heslom. Toto heslo použijte pri prvom prihlásení a hneď pri tom prihlásení budete vyzvaní, aby ste si to heslo zmenili. Pri zadávaní nového hesla použite také heslo, ktoré pozostáva z 8 znakov a je v ňom minimálne jedno písmeno, číslo alebo znak. Ďalej si vyberte jednu z týchto kontrolných otázok. A potvrďte zmenu hesla. A teraz, keď už máme aktívny účet, sa môžeme pozrieť na registráciu sériových čísel. Nárokovanie rabatu formou registrácie sériových čísel je veľmi jednoduché. Stačí nahodiť do systému predané sériové čísla. Keď ich zadáte do potrebných políčok, tak potvrďte manuálne nahodené sériové čísla. A tu vidieť, že jedno z tých je nekompletné, tak dajte editovať a doplňte alebo upravte ho tak, ako by malo byť správne. Uložte a potvrďte. Ak by ste chceli registrovať viac než 10 sériových čísel naraz, tak aj to je možné, ale je zapotrebí to nahrať vo formáte CSV. Ak nie, ak chcete zadať zase len jeden kus, tak to spravíte tak, ako to bolo ukázané v predošlej ukážke. Zadáte sériové číslo, dáte potvrdiť a ešte raz potvrdiť. Takže toľko k registrácii a nárokovaniu rabatov. Viac informácií nájdete v dokumente FAQ, ktorý sa nachádza na stránkach kampane, prípadne vám ho na vyžiadanie môžem preposlať v českom jazyku. V druhej časti tohto webináru vám skrátke poviem o motivačnej akcii pre predajcov. V súčasnosti môžete získať za predaj licencií poukážky Tesco alebo OMV v hodnote 200 korún za upgrade a 500 korún za novú licenciu. 10 predajcov s najvyšším obratom získa sadu pánskeho a dámskeho parfému. Pre získanie poukážok a parfémov je ale potrebné splniť nasledovné podmienky. Aktualizovať si informácie o produkte AutoCAD na webových stránkach, respektíve e-shope a poslať mailing na potenciálnych zákazníkov. Je potrebné predať minimálne 2 licencie, ale jedno, či sú to nové licencie alebo upgrade. Predaje sa počítajú za obdobie od 1.5. do 30.7.2012.